Jeden vie čítať, druhý písať, vieš? Jedna hemisféra, druhá hemisféra. Jeden vie kopať do lopty a druhý vie čo? Čo vieš? Teraz na Môžeme ostro. Chlapci, peknú hru. Peknú hru? Už ideme profi. Peknú Peknú hru ti Peknú prajem. hru. Asi toho kameramana sa bojím najviac. Musíte to zvládnuť. Musíme to nejak dať, kámo. Dámy idú prvé ako vždy. Dobre, dobre, bude medzi stromy. Pozor. Dobrá, tá je dobrá, Jovi. Tak ale táto sa ti naozaj podarí. Táto je výborná. Pozri, už sa Tyka. trasie, už nevíš. OK. Wow, to bola dobrá. Kámo, tá bola výborná. Kámo, to bola Tá výborná. bola- Reálne máme Kokos. šancu. Zoberte, máte šancu hneď na prvej jamke. Čo Ježiš. bude ten ostrov? Čo budeme potom Teším sa robiť? na Čo ma tie čaká? pepárovky. No dobre. Ukáž nám to. Dobrá. No, je na gríne. No, teraz musíme dať, chlapci. OK. Musíme dať a máme to. Pome. Navrhujem, začneš ty, poviem ti prečo. Lebo prečítaš dráhu. Markovať nejakým spôsobom, že Moja takto? lopta bude markovať. Veď môžeme to spraviť tak, Áno. že dáme ich takto medzi, že vždy budeš kopať medzi. Položíš si loptu ty medzi, nie? To je dobrý nápad. Povedz mi, že či to pôjde podľa teba sprava, doľava alebo rovno. Dobre, ja si myslím, že to pôjde správa doľava. A ja si to áno, myslím. Áno, A ja si- Pozerám. To je slabá. Načítal prvých 5 metrov. Máme šancu na igel. Načítali sme 7 metrov. Kámo, ale lepšia ako moja. Neviem, bolo to také podobné. Radšej dlhšiu a kratšiu, lebo už sme krátky, vieš. Dvakrát. No. To je moc. Jaká je spokojná, že sme to nepremenili. Že dobre. Ešte sme... Že dobre. Nie. Zostane u mňa. Á, toto bude moje za chvíľku. Teda naše. Ale Táto. stále si bližšie ako ja. Áno, No, akože áno, ale to neznamená nič. Žiaden tlak na mne nevyvíjaš. Žiaden tlak. Hádam by si Vôbec. nechcela prehrať proti trom na nič hodníkov. No dobre. Čakal si niečo iné, kámo? Trošku. To mi nehovor toto. Oh shit, oh To mi shit. nehovor, že nedám takúto ranu. Dobre, nie, pohode. Tu, lebo sme v rafe, vieš, to je ešte iné. Áno. A doklepni Áno, ho, hlavne lebo si v doklepni ho kruhu. na Ja však vlastne nemôžem To je dokončiť. advantage, teda výhoda pre ňo, keby náhodou prepálil. Ježiš, čo je? Pozor. Ronaldinho. Pozor. Ronaldinho Gauču. To je ona. Šanca síce nepremenená, ale stále, Dneska stále slobodný žijeme. vývoj. No. Ajaj. To je veľmi dobré. Pozor. Ježiš, Joey, na toto si sa chystal celý čas. Ďakujem. Ježiš, tá je To dobrá. je výborná. Ježiš, tá je dobrá. Slabé. Môžeš si čipnúť. No. Predravoval som ľudsku. Je ďalej. Môžeš toto robiť? Proste, človek sa už sústredí na to a zrazu. Toto sa deje na turnaj, Prekopol že? si mu. Ide ďalej. Šanca tam je. Dobrá rana. To je kvôli tebe. Dobrá rana. OK. Dobrá rana. OK, Miro, ideš. Ukáž nám to. Pýtaj to, dobre? Aj. Prečítal som. Že musím hravať takto. Áno, To áno, som aj ja áno. prečítal. Musím si pomôcť týmto kopčekom, čo je tu na Áno, tom a ja gríne. som si akože myslel, že pôjdem horom, ale nevyšlo mi to podľa predstav. Takže Joey, toto je tvoja. Aha, vidím to. Oho, Joey. Joey. Padni. Ale ne. Padni! Ale ne. Padni! Čo tu ja robím? Toto je ono, to je ono. Ježiši Kriste, môžete To nič. Ani ku mne nechoď. Čo Ty ti si na poviem? mňa vyvinul hrozne veľký Čo tlak. ti poviem? Eagle. Aj, dostal sa ti do hlavy. Toto je psychologická hra. Akože gratulujem. Ďakujem. Kámo, Ale- krásne. Ale on to obkúkal odo mňa tú prvú hru To je určite. pravda, to je Tak ja pravda. nemusím hrať.
Jaj. Ale musím. Nie, musíš, lebo ešte máš dať na dve. Samozrejme, môžem dať. Toto je vaša hra, že? Áno, áno. Equality. Keď si sa pýtala, že čo vieme my, tak my vieme presne toto. Dostávať sa pod kožu. Aj bože. Dobrá rada. Zažil som sa. Pamatujem v tej Jabulani. Nie je to v tebe. O teraz ja vás Rovnica. absolútne, že Rozhodne sa so svojou nepočúvam. zlatou mincov. Nepočúvam vás. Aj, No dobre. Nedávam šancu. Ronaldinho, Messi môžu ísť do pekla. joj. Teda ja, vieš, ja. Asi ty. Za to, že si černý jak Ronaldo a Messi dres. Dobre. Chcela som vás šetriť. Vôbec. Aj. A tieto 5 párovky, akože to už vieme, jak to dopadne, ale máme teraz o dve rany na No. OK. Ježiš. Poď na ten fairway. Krásny fairway. Tu máš. Oh no! Utekaj! Kam ide? Kámo, nevadí, ten rybár ju vyloví. To Určite. poznám od tvojho brata. Inak Tiež vy by si ste vieš toto vybrať mali tú voľbu. spraviť inak. Hrať najhoršiu loptu. Je worst ball. Aha. Ako pravý gentleman. No vieš? neskoro si Dneska, povedal. je nervózna. Ale počkaj, ty Ona nevieš. klesne ešte. Tebe sa mudruje, keď nekopeš tie prvé, čo? Aha, To je taktika. Ty viem ešte čo nevieš? skúša, viem čo To je skúša. taktika. Ona tam chce ísť priamo. Chápeš? Števko, sme? ako to, že nehráme tvoju loptu? Rybár. Skoro bola vnútri, ale treba. Vo vode? No, zachránený ma tam tieto Rybári. väčšinky. Paprat samčia. O môj bože. Kámo, Ale je dobrá. Ale myslel som, že toto zastane mne. Vieš, na čom si zašmíkol? Si v poriadku? Na Hondurase. Ja mám halovky Žiješ? a som na mokrej Á, tráve. no jasne. A tiež na ňu vstúpil. Banker. Kámo. No na druhej jamke teda píšem prohráč 4. Hráč číslo 2. 2. Jaj, čo je? Máte viac šťastia, jak rozumu vy dvaja. Aj, tak to je... Toto je pravda. To je To som už párkrát počul. To je úplne jasné. Zase som spravila to isté. Dočka, ale možno vidieť táto... Určite. Som zamiel na Lebo iné. nehovorila som ti o tej hrane. Miro, ideš. Že by sa dal proste špicákom, takto presne. O ten rím toho bankru, akože to ešte aj posunie trošku doľava, ale no pressure. Akože rozumiem ti. Poďme na Keby to. si trafil tú hranu toho bankru, že by sa to odrazilo do jamy, Hlavne traf loptu. Začneme ja tým. ešte máme iné cieľe. Poďme na to. Myslel som si, že... To si chcel. Na Chcel to si chcem to. povedať, že slabšiu, Pohode. ale nevyšlo to úplne. Safe. A teraz ty myslíš povedať, že ja oheň ten rím to mám dať. Áno. Aby to zastavilo. Áno. To čo som ja? Vieš čo, ešte horšie, že to povedal mne. Dobre, Proste to daj dovnútra, však čo? Nie. Povedal normálne. Máme tu šancu na eagle. Nie. Na birdie toto je. Som náschval povedal. Čakaj, musím sa dostať pod loptu aspoň. Ale kde? Ja už sa mi asi nikdy nepoďem hrať. Easy. Ja Dobre. vymazávam toto z hlavy. Neviem, kto tam mal loptu, ja nie. Tento deň sa nestal. Ale no! To je neuveriteľné. To je Keď ma neuveriteľné. budeš potrebovať kopať blízke, daj vedieť. Birdie, let's go! Čo je? Let's go! Tak. Jahaj! Zobral si mince? Hej. Dobre. OK. Skončila sa vaša éra. Oh no, to je slice! Som nevedel, že hráme na ten back. Cez stromy, alebo... Poviem, by sme mohli tuto na grine. Lebo nemá žiadny Čaká, strom. bude v nejakej... Ty sa Dobre, nerehol. otočím sa. Ďakujem. Obaja sa otočte. Pozeraj sa tam.
tebou aj ty. Ako kamera má proste o to, čo? Aha. To je dobrá. To je dobré. Kokos. Klobúčík, dobré, dobré. Ide Mirko. A tak, aby došla na ten kopec. Skúša aj ona. Kámo, prečo Aj, mi aj, to, že ja mám každú, že pravotočivú. No teraz si ten špicák trafil trošku inak. Takto si ju To bude trafil. tým, že mám kockaté topánky, kámo. Asi áno. To je slabá, zadrel som. Alebo? Ale kámo, Alebo? vôbec nie. Je slabá. Je Akože slabá. je slabšia, ale... Je taká slabšia, no. Kámo, táto je dobrá. Tá je dobrá. Tak, odstrel mi ju, odstrel ju. To je ono! Čo je? OK. Nevidíš čo, ja ti to ukážem. To je Môžeš si neskutočné. toto robiť? To je neskutočné. Nádherné, Veľa Mirko. práce. To je Let's ono. go. Á, ona to tu pozná. Dobrá, dobrá, dobrá. Dobrá, Konečne si Dobrá, ma dobrá. pochválil. Môžem ísť? Let's go. Zas zlá, bože. Nie, či nebude dlhá. To sa dá dať na jednu, ja vám to ukážem. No. Tak Kámo, vlastne aj ja. OK. to je dobrá, no. Oj, oj, oj. Kokos. Oj, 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 oj. Ale ľudská asi ďalej, takže môžeš ľudská. Chceš ma vidieť prvú, žak? Áno. Toto čo sa deje? Toto si chcel Nepadá, vidieť, že? nepadá je to. Mirko, máme šancu. Dúfam, že karma ti to raz vráti. Ty si neskutočný. Ty si neskutočný! O môj Bože. Toto je pater. Ty si pater. Čo je? Môžete ma vy takto byť? Čo je? Kokso. Čo je? Ja. To je dobrá, Joey. Využijem kopec. Využijem kopec. Hole in one, ale na golfe. Čakaj, keď trafi tyčku. Kámo, poď. Ty Ježiš. Že by? Je veľmi dobrá. Kámo, tá je výborná. Je veľmi dobrá, Števo. Dobre, ideme tu. Quaresma. Je za mnou. Dobrá, To dobrá. bol cieľ. Či nie, no. Môžem ísť? Môžeš. Ježiš. Veľmi pekná. Oh. Ďakujem. Veľmi dobrá, veľmi dobrá. Pripomínam, že keď dáš dovnútra, tak máme 2 na 5 parov. Akože to by bolo krásne, ale... To už sme sa pri zemi. To si dal slabú. Ja som dúfal, že bude trošku točiť, ale... Však Točí, aha. pozri. Ale akože nebola zlá ináč, Mirko. Good job. nie až taká Good job, zlá, good job, že? good job. No. Ešte vietor zafúka. Kámo, toto môže byť. Trafil mňa. Učí sa pomaly. Určite to bolo vo mne. Bolo to tak. Jak ty je si to dal. možné? To je O ono. môj Bože. Drž ma, on mi dáva silu. To nedal som nič. Asi sme strať... A on ešte nemusí trafiť, len aby ste vedeli. Ajajaj. Dobre, dobre. Ajajaj, tá je Ježiš, dobrá. tá je dobrá. Ajajajajaj. Jaj. Choď, choď. To bude prúser. Tá je dobrá. Joey, potrebujeme minimálne rovnakú. A tak. Nie, že zobere Joeyho. Kriste, bože, zase trafil. Kámo, však sa Čo to to aj to máme? On sa nahnul. zlákal toho bociana. Mestská televízia Trnava. Jaká je šťastná, jaká je šťastná. Jak je toto možné? Prečo? A našťastie je to lepšie. Lebo máte radi strom. Ešte si ho aj trafil. Ne. Vy máte len 2 pokusy. Čo je, chlapci? Dobre. Nebereš tú loptu? Už začína. Ja? Chápeš toto? Vôbec to nie je zle.
Dobrý layup. Výhra. Nie, nie. Páči. A veď musíš mať ešte jeden. Giovanni ho Však má, pomáha. niekto ho má. Ja som dobrá duša. Ako sa hovorí, dopraja bude ti dopriete. Čo ti ide? Aha. Všetko ostatné okrem špicáku. Neprecítil si to. Neprecítil. To pak na piču. Hore. Brutálne, kámo. Škoda, že zase pomalil ten raf. Ona poje dole ešte. Hej. Rozbieha sa Lucia Čermáková. Rozbij. Na Eagle. Čo. Nechýbalo veľa. Ježíš. OK, pekný brdík. Nie. Aj. OK, Mirko, doťukni to. Potimo Typhoon. Jaká je šťastná zase. Konečne. Oh my god, má šancu. Dneska je 29. apríla. Je 29. apríla? Áno. Je 29. apríla. Zajtra má Ľudská narodeniny, takže do videa všetko najlepšie k zajtrajším narodeninám a teraz sme ju nechali na narodeniny, chápete? Teraz už ideme hrať normálne. Na jednej jamke. Na jednej. Horšie, že keď to video vyjde, tak už bude budúci rok. A zapíš, lebo zasa zistíme o 3 jamky, že sme nezapísali. Aj. V poriadku, tu sme mali obidva rovnako po 4. Pro 3, hráč 2, 4. Kokos, vyzerá to dobre. Slabá. Je slabá, alebo? Ty koks. Kámo. Wow. Wow. Môžeš dohrať. Hej, dovolíš mi? Víte. Tak ju dohrám. Kľudne. Jasné, všetci sa pozeráme. To je strašné. Čo asi idem aj Jadžovi teraz. Oh my god. Kámo, toto je, ja som si povedal, že dám špicák a dal som proste pod. Ježiš, Je Števo. tak rovno, ale to nebude donútra. Ale nie, to je, máš určite najlepšiu. Števo, tá je výborná, Števo. Takže Honduras hovorí, že bol to obľúbený turnaj, hej? Prečo? A boli tam 2 turnaje Aha. v jeden víkend a oba som vyhrala a sú tam veľmi príjemní ľudia. A ihrisko je neskutočné. Hondurasania sú príjemní ľudia? Boli Dobre si tam vedieť, hrať už nie. golf? Nie, ale kde? Mali by sme, ale nie? Mali by sme. Ale jak môžem takto krivo dávať? Miro, ukáž mi to. Tak to pozeraj, kámo. Oh môj Bože. nemôžeš To čo, ten spať trošku. Ja som videl, že ste urobili chybu. To je v pohode, lebo ty dáš dovnútra. No ale ty si už vybral hentu, chápeš? No, takže viem, ja ju musím viem. teraz dať Áno, donútra. Ja viem. Kámoško! Áno, tak. Kámoško! Ti hovorím, že ja ti nemusím Moje sa druhé meno je Toto už je posledná? Joj, tak to máš čo Tak, robiť? neviem. Čo mám? Holinvanku mám dať? Aj, tá je dobrá. Idem za tebou. Toto sme chceli. Aj, Števo, Takto sa nám to páči. Dobre, rovno. OK, ale akože nie je zlá. Nie je zlá, ale pôjdem z druhej strany. Ale ešte sa odrazí od toho stromu do jamky. Čo robí hente? Však ideme tuto, ne? Kúkaj na to. Zraníš sa. Už nič nepoviem. Ty kokos, pozor. A dáme tu? Asi áno, asi. Teraz ste sa rozhodli? Markovatka. Jaj, to je Skvelé. ono. Števo, moci si zahrať. Krásny brdík, Ševo. Ježíš, aha. Ty si mi ju najmä odplašil. Števo začal kávu. No nič, posledná rána dnešného večera. Jaj. Krásny brdík. Krásne. Ďakujem veľmi pekne za hru. Rozmýšľam, Čo sme že vyhrali? ste aj vyhrali. Čo sme Do vyhrali? pekla. Gratulujem k prehre. A vyhrali sme. Vyhrali. A pekne zapíšem poslednú jamku A teda. pekne to spočítaj ešte, či náhodou Pro- sa niekde nevyskytla chyba. 3, 4 je 7, 6 je 13, Správne. 16, 19. Vieš to pre tých tvojich žiakov, ktorí sa učia počítať, vieš. Na telesné. Však koľko brúšakov dajú, vieš? Takže ešte raz. To už je viac, ak by som Takže tak pro 30 minus 6, gratulujem. povedal. A poďme. Hráč 2, 24 a 27, tvoj otec.
Je mi veľkou cťou Jaj. vám odovzdať tento krásny marker. Tak, ten Wow. Čistého zlata. Aj to ideme do zálože. Preto je v takom krásnom ovale, takže gratulujem vám k dnešnému. Ďakujem veľmi pekne. No dobre. No, ale Žila v by som každom ťa. prípade, Ľudská, tešíme sa na teba, kedy ťa uvidíme my na golfovom ihrisku. Týmto si pozvaná si s nami vyskúšať niekedy golf. Dúfam, že pozvanie príjmeš. Samozrejme. Tak, Bude mi hrala si veľkou už niekedy cťou. A bola som 2-krát na drivingu. Takže nehrala ešte golf. Takže nehrala. To všetko vyriešime, vidíme sa tak o 5 rokov. Čaute.